Predstavme si takúto celkom bežnú situáciu. Vojdeme do úplne prázdnej miestnosti v nejakej modernej galérii. Do takej tej typickej bielej kocky. Presne tak, obrovské biele steny. A absolútne nič na nich nie je zavesené. Žiadne maliarské plátno, žiadna fotografia, proste ani len taký ten malý informačný štítok s menom autora. Takže zrakom tam nemáme čo zachytiť. Jasné, vizuálne úplne prázdno. Ale jediné, čo vnímame, je taký hlboký, neustály, jemne vibrujúci šum, ktorý akoby vychádzal odniekiaľ spod podrevenej podlahy a úplne naplňa celý ten priestor. Aha, a prvá instinktívna reakcia by asi bola, že si povieme, no tu majú asi pokazenú vzduchotechniku. Presne toto by som si povedala aj ja. Ale čo ak to vlastne nie je chyba budovy? Čo ak presne toto je to umelecké dielo? To je výborná otázka na začiatok. A presne týmto dnes otvárame našu úplne novú sériu, naše vlastné zvukové bádanie, v ktorom sa ponoríme práve do takýchto, povedzme, hraničných momentov vnímania. Bude to naozaj hĺbková analýza. A našou misiou je odpovedať na otázku, ktorá znie na prvé počutie celkom triviálne, ale pod povrchom ukrýva neuveriteľnú komplexnosť. Čo je to vlastne sound art? Hej, lebo tá definícia vôbec nie je taká jednoznačná, ako sa zdá. Vôbec nie. A máme tu pred sebou naozaj hutnú kopu materiálov od základnej knihy Alana Lichta cez filozofiu Salomy Vogelin. A nesmieme zabudnúť na Seta Kim Kohena a Leva Manoviča. Jasné. Plus ešte postrehy Davida Tupa a historické kontexty od Tari Rogers. Takže, dobre, poďme si to rozobrať hneď od základov. Licht vo svojej knihe prichádza s takou veľmi trefnou myšlienkou. Hovorí, že termín sound art je v podstate len takou zúfalou snahou nájsť klasifikáciu pre niečo neklasifikovateľné. To je presne. Ľudský mozog proste od prírody miluje škatulkovanie. Ako náhle počujeme nejaký zvuk, o ktorom vieme, že za ním stojí umelecký zámer, náš inštinkt velí nazvať to okamžite hudbou. Pretože hudba je jazyk, ktorý poznáme. Ale Licht upozorňuje, že sound art by sme naozaj nemali vnímať len ako nejakú, alternatívnu alebo čudnú experimentálnu hudbu. A tu Šimon navrhuje také dve základné kategórie, že? Hej, presne tak. Navrhuje dve vetvy, aby sme sa v tom nestratili. Prvou sú vizuálne umelecké diela, ktoré majú nejakú výraznú zvukovú funkciu. Ako napríklad čo? Ako napríklad kinetické zvukové plastiky. Predstavme si sochy, ktoré vydávajú tóny tým, že sa hýbu vo vetra. Aha, jasné. Ale tou druhou, a to je podľa mňa oveľa dôležitejšia vetva, sú inštalované zvukové prostredia. A tieto diela sú fundamentálne definované fyzickým alebo akustickým priestorom, v ktorom sa nachádzajú. Čiže ten rozdiel nie je v tom zvuku samotnom. Presne. Čo je na tom fascinujúce, je fakt, že ten hlavný rozdiel medzi tradičnou hudbou a soundartom nespočíva v tom zvuku. Môže ísť o ten istý tón klavíra alebo šum syntetizátora. Ale ide o to, ako tento zvuk narába s našim vnímaním času a priestoru? Chápem. Akože, ak by som chcela tú tradičnú hudbu k niečomu prirovnať, napadla mi taká analógia s vlakom. S vlakom? No počúvam. Hej, lebo keď si pustíme klasickú symfóniu alebo pokojne aj popovú pesničku, tak v podstate nastupujeme do vlaku. Aha. Dvere sa zatvoria a my sme úplne viazaní na presný cestovný poriadok, ktorý určil skladateľ. Má to začiatok, nejaký dramatický vývoj a cieľovú stanicu. Skladateľ je rušňovodič a my nemôžeme len tak vystúpiť v polovici, ak chceme mať z tej jazdy ucelený zážitok. To je vynikajúce prirovnanie. Hudba nás vlastne uväzní v čase. Presne tak. Vyžaduje lineárnu pozornosť. Ale z toho, čo hovoríš o inštaláciách, sound art tento časový diktát úplne ruší a pozýva nás do priestoru. Áno. Je to pre mňa skôr ako prechádzka lesom. Ten les tam jednoducho stojí, zvuky v ňom existujú bez ohľadu na to, o koľkej tam vstúpime a tempo chôdze si určujeme sami. Úplne presne. A na tomto princípe staval aj legendárny umelec Max Neuhaus, čo je inak človek, ktorý ako vôbec prvý v histórii použil termín zvuková inštalácia. Naozaj prvý? Hej. A zhrnul to do takej briliantnej vety. Povedal, že zatiaľ čo tradiční skladatelia umiestňujú svoje zvukové prvky do času, on ich umiestňuje do priestoru. Aha, to krásne sedí na tú prechádzku. A David Tube vo svojej knihe upozorňuje na to, ako Neuhausové diela fyzicky fungovali. Neuhaus totiž zdroje zvuku dôkladne skrýval. On nechcel, aby tam ľudia prišli a cíveli na nejaký reproduktor, ako sa pozerajú na kapelu na koncerte. Čiže to muselo pôsobiť ako prirodzená súčasť okolia.
Jedno z jeho najznámejších diel bola inštalácia priamo v strede Times Square v New Yorku. No počkaj, priamo na Times Square. Hej, priamo tam. Veď to je snať to najhlučnejšie a najchaotičnejšie miesto na planéte. Neustále tam hučia sirény, trúbia autá, kričia turisti. Ako tam vôbec môže fungovať nejaké jemné zvukové umenie? Veď sa to tam musí okamžite stratiť. A práve tento extrémny kontext je kľúčom k pochopeniu. Ľudia, ktorí tam kráčajú, sú psychologicky nastavení tak, aby všetok ten obrovský mestský hluk automaticky filtrovali. Majú postavenú mentálnu stenu. Jasné, inak by sa zbláznili. No a Neuhaus pod jednu z tých bežných mrežových šacht na chodníku, proste tam, odkiaľ stúpa para z metra, nainštaloval špeciálne reproduktory. Wow, takže ten zvuk išiel priamo z podzemia? Áno, generovali taký hlboký, rezonujúci dron, takmer ako zvuk obrovského tibetského zvonu. Keď chodec prechádzal cez tú mrežu, zrazu zacítil a započul niečo harmonické. Niečo, čo do toho chaosu logicky vôbec nepatrilo. To musel byť riadny šok. Účinok bol taký, že ľudia sa doslova zastavovali v strede kroku. Ten moment ich prinútil prepnúť z ignorovania hluku do módu aktívneho počúvania. To je úžasné. Ale vtipné na tom celom je, že sám Neuhaus bystotne nenávidel a odmietal tú nálepku Sound Art. On to považoval za povrchný marketingový ťah galérií. Chcel proste, aby si poslucháč sám určil svoj vlastný čas pohybom v inštalácii. Dobre, chápem tú priestorovosť a narušenie vnímania. Ale ak sa len tak potulujeme po priestore a počúvame skryté dróny z podzemia, musím sa opýtať jednu vec. Akú pridanú hodnotu to vlastne má? Ako to myslíš? No, ak je to len pekný estetický šum na vyvolanie príjemného pocitu, nie je to potom len taká intelektuálnejšia verzia hudby do výťahu? Keby to malo len dobre znieť, bola by to celkom nuda. A presne tu narážame na jeden z najdôležitejších teoretických zlomov v našich zdrojoch. Seth Kim Cohen prichádza s konceptom, ktorý nazýva nekochleárne zvukové umenie. Nekochleárne? Prepáč, ale to znie skôr ako ťažká diagnóza z ušného, nosného, krčného a nie ako teória umenia. Znie to tak z dobrého dôvodu, pretože kochlea, teda hlemíšť, je tá časť vnútorného ucha, ktorá mení zvukové vlny na nervové impulzy. Kim Cohen sa týmto termínom priamo inšpiruje u Marcela Duchampa. Aha, vytvárnik. Hej, Duchamp vyhlásil, že vizuálne umenie by nemalo byť už len retinálne, že by nemalo prinášať len potešenie našej sietnici oku. Odmietal umenie, ktoré len pekným obrazonkom, chcel, aby oslovovalo mysel. Rozumiem, čiže žiadne lacné vizuálne efekty. A Kim Cohen tento princíp aplikuje na zvuk. Sound art nemá byť o masírovaní sluchu peknými frekvenciami. Zvuk si nesie obrovský náklad spoločenského a historického kontextu. Preto musíme zvuk doslova čítať ako text. Zvuk ako dokument na čítanie. Vieš čo, v materiáloch máme jeden veľmi špecifický príklad, ktorý to ilustruje. Ide o dielo Luca Ferrariho, volá sa to Preskerien číslo 1, vo voľnom preklade takmer nič. Áno, výborný príklad. Ferrari vlastne neurobil nič iné, len vzal mikrofóny do chorvátskej rybárskej dediny a nahral Bežný deň. A Kim Cohen tvrdí, že to, čo počujeme, nie je len nejaká romantická estetika mora a čajok, je to surový záznam sociálnej reality. Presne. Ak ten zvuk čítame, dekodujeme konkrétne javy. Hej, on tam hovorí, že počujeme vrskanie bicykla prvého rybára, špliechanie vody, tlmené rozhovory chlapov pri sieťach a neskôr úderom slnka počujeme ťažký zvuk naftového motora nákladiaku, ktorý ten úlovok odváža. Ten zvuk je zvukovým otlačkom ekonomiky a technológie tej chvíle. Ale tu ťa proste musím zastaviť a chcem trochu oponovať. Jasná, počúvam. Ak to máme celé brať až takto extrémne analyticky, nestráca sa z toho tá úplne primárna radosť z umenia? Prečo myslíš? No ak mám zvuk bicykla a nákladiaku intelektuálne čítať ako sofistikovanú esej o rybárskej ekonomike, nestáva sa z toho zrazu len suchá prednáška zo sociológie, kde je v tom tá obyčajná radosť z počúvania. Nezačína z toho byť len terénny výskum? To je veľmi dobrá kritika. Kim Cohen čelí presne tomuto odmietnutiu. Ale odpoveď je, že pochopenie kontextu radosť neškrtí, ale dramaticky prehlbuje. Hovoríme o rozšírenom zvukovom poli. Akože spektrum medzi rečou a hlukom? Áno,
Na jednom konci je jasná reč s informáciou, na druhom je čistý hluk. Sound art nás núti uvedomiť si, že aj ten zdanlivý hluk je plný informácií o tom, ako žijeme. Ako vynikajúco doplňa historička Tara Rogers vo svojej knihe Pink Noise. Ona analyzuje vývoj elektronickej hudby a prináša fenomén umlčavania, po anglicky silencing. Aha, čiže čo chýba? Presne. Tvrdí, že ak začneme objektívne čítať akustický priestor, zistíme niečo zarážajúce. Nie ide len o to, aké zvuky a hlasy v priestore sú prítomné, ale často je oveľa dôležitejšie pýtať sa, aké tam cielene chýbajú. Rozumiem. Čiže to ticho okolo určitých ľudí alebo tém je rovnako silnou výpoveďou o realite ako to, čo kričí najhlasnejšie. Kto mal vlastne v histórii prístup k drahým nahrávacím technológiám, kto mohol zachytiť svoj prejav na pásku? Jasné, len úzka skupina ľudí. Hej. Ktoré zvuky napríklad marginalizovaných skupín boli vymazané ako nepríjemný hluk, zatiaľ čo iné sa stali umením? To, aký priestor sa nám zachoval, je čistý spoločenský fakt. A sound art nás teda učí túto realitu objektívne čítať? Áno, a čo je dôležité, naše zdroje nás pritom vôbec nenútia, aby sme si hneď vyberali nejakú vyhranenú politickú alebo ideologickú stranu. Nenútia nás moralizovať. Ide čisto o jasné, nefiltrované pozorovanie prítomnosti a faktov v priestore. Učí nás to vnímať, z akých krokov a strojov je realita poskladaná. Dobre, akceptujem. Zvuk má túto obrovskú informačnú váhu. Ale poďme sa teraz chvíľu baviť o tom, ako to na nás pôsobí čisto fyzicky. Telesne. Dobre, poďme na to. Lebo keď stojím v galérii pred nejakým obrovským temným obrazom a je toho na mňa zrazu priveľa, stále mám možnosti. Môžem zavrieť oči. Alebo odísť. Hej, urobím 2 kroky dozadu, je tam metr vzduchu, bezpečná vzdialenosť, ale zvuk takto nefunguje. Nemôžem ho len tak vypnúť, uši nemajú viečka, zvuková vlna do mňa jednoducho narazí. Ako sound art využíva túto našu fyzickú zraniteľnosť. A tu sa dostávame k fascinujúcej práci filozofky Salome Vogelin. Vo svojej knihe Listening to Noise and Silence otvára presne túto dilemu. Vychádza pritom z fenomenológa Merleau-Ponty. To je ten, čo riešil vnímanie a telo. Presne. Vogelin hovorí, že zrak nám vždy ponúka tzv. Metapozíciu. Keď sa pozeráme, automaticky si držíme odstup. Sme tu my ako pozorovatelia a tam vonku, oddelený od nás, je objekt. Čiže máme pocit kontroly. Hej, taký racionálny odstup. Ale zvuk nám tento luxus nedovolí. Zvuk nepozná hranice tela, on do nás fyzicky vstúpi. Vogelin to opisuje takým poetickým pojmom, hovorí o stave being honeyed. Akože byť obalený medom? A spája to s termínom fenomenologická pochybnosť. Fenomenologická pochybnosť. Fúha, to je presne ten typ ťažkého termínu, pri ktorom sa normálny človek úplne stratí. Čo to reálne znamená pre mňa, keď stojím v tej našej prázdnej miestnosti s vibrujúcou podlahou? Znamená to stratu vašich vlastných hraníc. Keď vás zasiahne silná basová frekvencia, reálne cítite tú vibráciu v hrudníku. A v tej chvíli vaša myseľ na zlomok sekundy nevie určiť, kde končí podlaha a kde začínajú vaše vlastné plúca. Wow! Hranica sa zotrie. Prichádza pochybnosť o tom, čo som ja a čo je priestor. A táto neistota robí z počúvania neuveriteľne aktívny čin. Aha, už to chápem. Vrátim sa zasa k mojim analogiám, to mi vždy pomáha. Sem s tým. Pozeranie na sochu v múzeu je vlastne ako sledovanie rybičiek v akváriu. Stojíme pekne v suchu, za hrubým sklom a z metapozície pozorujeme, čo sa deje vnútri. Presne tak. Ale počúvanie zvukovej inštalácie je, ako by sme do toho akvária priamo skočili, lenže namiesto vody je tam ten hustý med. Sme obalení, neexistuje žiadne vonko, žiadne sklo. A najfascinujúcejšie je, že každý náš najmenší fyzický pohyb v tom mede, každý krok tú masu okamžite rozvíri a zmení. My sami sme zrazu aktívnou súčasťou kompozície. Náš pohyb v reálnom čase dotvára to dielo. Je to presne tak, ako hovoríš. Už nie sme len pasívne nádoby. Alan Licht tento skok zachytil postrehom o zmene paradigmy. Akej paradigmy? Kým tradičná hudba je vzťah umelec versus poslucháč, soundart buduje vzťah poslucháč versus poslucháč. Aj ten, kto to vytvoril, aj vy ste na jednej lodi pozorovateľov. Ten starý hierarchický vzťah majstra a diváka sa úplne rozpadá. A tuto začína byť skutočne zaujímavé, lebo tento posunut tichého sedenie na stoličke, kedy čakáme na lineárny príbeh od autora, k tomu, že sami aktívne preskúmávame priestor, to predsa vôbec nie je špecifické len pre zvuk.
Smeruješ k digitálnemu veku. Presne. Je to celospoločenská zmena toho, ako dnes konzumujeme informácie. Mám tu poznámky z diela Leva Manoviča The Language of New Media. Ten prepoj medzi sound artom a teóriou nových médií je podľa mňa absolútne fascinujúci. Manovičova teória funguje ako dokonalý kľúč. On analyzuje klasickú kinematografiu a tradičnú literatúru, ktoré sú postavené na sekvenčnom naratíve. Jedna informácia prísne nasleduje za druhou. Ako tie vozne v mojom vlaku. Áno, ale nové médiá fungujú inak. Fungujú na princípe databázy. Manovič ukazuje, že táto myšlienka tu bola už dávno pred počítačmi. Uvádza avantgardného režiséra Dzigu Vertova a jeho film Muž s kinoaparátom. Z roku 1929, tuším. Vertov tam použil to, čo mu hovoríme priestorová montáž, vytvoril vizuálnu databázu tisícov záberov mesta, ktoré sa vrstvia a pretínajú. A presne toto v akustickom svete robí soundart. Soundart nám skrátka odmieta rozprávať ten jeden pohodlný lineárny príbeh. Namiesto toho nám ponúka obrovskú databázu zvukov rozložených v priestore. Predstavme si napríklad obrovskú industriálnu halu. V jednom rohu znie praskajúci ľad, o 50 metrov ďalej znie ľudský dých. My tou halou prechádzame. Prechádzame pomedzi dáta. Vlastne tou zvukovou databázou neustále scrollujeme, rolujeme, lenže nepoužívame na to myš, rolujeme ňou vlastnými telami. Tým, že sa priblížime k jednému zvuku a vzdialíme od druhého, robíme finálny strih. To ale vyvoláva jednu nesmierne dôležitú otázku. Nestávame sa potom my sami tým finálnym editorom diela? Ja by som povedala, že určite áno. Tvorca nám dá priestor, nachystá materiál, ale ucelený zážitok vzniká až v našej hlave, na základe trajektórie, ktorú sme si sami zvolili. Umelec len komponuje podmienky pre vznik neopakovateľných zážitkov. A to nás logicky privádza k bodu, kedy si musíme položiť rízo pragmatickú otázku. Počúvam. Prečo by nás toto všetko malo vôbec zaujímať? Prečo by sa bežný človek mal vo svojom živote zaoberať nejakým sound artom? Odpoveď v našich materiáloch je podľa mňa priam geniálna vo svojej jednoduchosti. Lebo to nie je len pre galérie. Presne. Nie je to len elitársky koncept. Je to doslova praktický tréning pre každodenný život. Je to nástroj na rapídne prehlbovanie nášho vnímania miesta, kde sa práve nachádzame. Učí nás to, že zvuk vo svete prestal byť len otravnou kulisou. Stal sa základným materiálom. Áno, je to materiál hmatateľný a plastický ako hlina pre sochára. A čo je najlepšie, netreba sedieť a čakať na formálny potlesk po symfónii. Tou najzaujímavejšou symfóniou sa stáva náš vlastný prechod priestorom. Potom sa môžem len podpísať. A ak by sme mali nájsť spoločný menovateľ všetkých týchto teórií od Neuhausa po Manoviča, musíme sa vrátiť na úplný začiatok. K samotnému fundamentu zvuku, ktorým je paradoxne jeho absencia. Ticho. Presne. Salome Voegelin hovorí o tichu niečo veľmi nezvyčajné. Odmieta, že ticho je len mŕtve prázdno. Opisuje ho ako základné plátno, baseline všetkých možných zvukov. Je to napätie, z ktorého každý jeden zvuk, či už spev vtáka alebo rev motora, musí najprv vystúpiť a do ktorého sa s istotou vracaja. A práve to nás necháva s jednou naozaj provokatívnou myšlienkou na úplný záver. No, sem s ňou. Ak je totiž ticho don akýmsi nevyhnutným základným materiálom, z ktorého zvuk vôbec môže vystúpiť, existuje vlastne v našom svete skutočné absolútne ticho. Alebo je to, čo bežne nazývame tichom, v skutočnosti len zvukom v úplne inej skrytej frekvencii, pre ktorú sme sa zatiaľ nenaučili byť trpezlivými poslucháčami? To je výborná otázka na zamyslenie. Je to presne to, čo si odteraz môže každý z nás všímať vo svojom vlastnom priestore. V ďalšej časti nášho bádania budeme pokračovať. Pozrieme sa na to, ako sa zvukový materiál v minulom storočí oslobodil vďaka futurizmu a ich hlučným strojom. Zostaňte s nami.